štandardný perlátor, HP50A, HP50B. Obidva majú maximálne prietoky 6 litrov. Toto je HP40B, maximálny prietok 5 litrov za minútu. HP35, maximálny prietok 3,5 litra za minútu. HP25, maximálny prietok je 2 litre za minútu. Toto je bežný perlátor. Za 10 sekúnd natieklo 3,5 litra. To približne vychádza 1 liter za 3 sekundy, takže tento perlátor by pustil pri naplno pustenej vodovodnej batérii približne 20 litrov za minútu. Toto je HP50B, maximálny prietok 6 litrov za minútu. Tuto nateklo za 10 sekúnd povedzme 0,9 litra vody. Keby sme to vynásobili 6, tak to je 6 x 0,9, tak povedzme 5,5 litra za minútu. Toto je perlátor HP40B, maximálny prietok je 5 litrov za minútu. Za 10 sekúnd natieklo 0,8 litra, čo znamená 0,8 x 6, 4,8 litra za minútu. Toto je perlátor HP35, maximálny prietok 3,5 litra za minútu. Za 10 sekúnd natieklo približne 4,5 deci, takže krát 6, približne to vychádza na tie 3 litre za minútu. Toto je úsporný perlátor HP25, maximálny prietok 2 litre za minútu. Za 10 sekúnd natekli približne 3 deci, takže keď to vynásobíme 6, tak dostaneme približne 1,8 až 2 litre vody za minútu. Toto je bežná sprcha, za 10 sekúnd natekli 3 litre vody, to znamená 3 litre x 6, za minútu by to bolo 18 litrov.
Tu je namontovaný prietokový regulátor HSR 9. Takže za 10 sekúnd natieklo približne, to je 1,7 litra. Keď sa to vynásobí 6, takže 6 x 1,7, tak to je 6, približne 10 litrov.